Ciao Simon. Ich bin machen eine Random-Vlogis. A práve čakáme na autobus. Je tu veľmi napité. Tu vlastne je autobus, nečakáme na autobus. Umelecké zábery. Sír. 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 Toto je lyžiarsky zájazd do Krpačova. Presne tak. A ja natáčam tiež s mojím iPadom. A dúfam, že tam dorazíme živí a zdraví. A v bezpečí ako Slováci s paštikami. Paštikári. Pupa! Pupa! Takže vidíme sa na pumpe, ľudia. Čau, čau. Ty to máš McDonald's, nebodaj. Nebodaj, áno. Čo ty na to? Čo, na čo? Na lyžiarsky tech. To musí vypípať, ale vieš to. Na to. Dobre, takže píp. Akože sme tu, ale ako môžete vidieť, ako kokos, nie je tu žiadny sneh. OK, takže sme dorazili. Sorá, že to není kameru, ale nechci sa mi už vyťahovať. Pozrite, aký má obrovský ruksak. Toto akože není vôbec normálne. Ideme. OK, takže tuto je náš krásnočký hotel Krpáčovo. Tam máte Čaputu, áno, Čaputu Budvar. Ako môžete vidieť. A dokonca aj Kopolu originál. Sme dorazili momentálne na izbu. Som úplne vyčerpaný z toho nosenia, ty kokos. Rúšek veľkých, jak svíňa, ale máme tu daj balkón, takže je to super. Budeme huliť na balkóne. Tak staré babky, daj boku.
Toto mi to sem do záhadzaky. Áno, to je to ty kokos úplne luxusný hotel. Okej, bavíte. Ešte vidieť, tu je luxusná sprcha. Když zavrete dvere, už sa sprchujete úplne. Ty kokos, tak to by si skúsil. Aha, tu môžete vidieť. Voda nie je vhodná na pitie. Takže pravdepodobne skápeme dehydratáciou. OK, môžete vidieť takto sprchu. A tu je sprcha, ako môžete vidieť úplne klasické téma. Prepojené hadičkou tuto. Kde už točí kostlivec, presne tak. A môžete vidieť malého Simona, ako sa vybavuje. Tu má zásobu žrádla. Boxerské rukavice. pre každý prípad. Pre každý Hej, máte prípad. toto chlapci? To máš do rukavice, aby ťa... Hej, ja to mám, aspoň my Ja to nemám, Máš to ale... si dáš do rukavice, ani si ma blíže. Hej, to ti dáva také teplé. Hej, no veď teplo 7 hodín. Dobre, tu majú oni izbu. Oni majú Poď si ten sparing, poď si ten niekto sparing. skrinka. A tu je luxusné WC. Dobre, takže sme vyrazili už konečne, tu je malý Simon. Čaute, sorry, že som to nemohol točiť, ale iPad by sa mi tu nezmestil. Dobre, takže ideme teda lyžovať asi. Koľko stalo? Neviem. A tu sú všetci, tu sú, vidíte, aj tu sú, aj proste tu sú všetci. Samaráta TV, tu sú baby. A tu je náš hotel, ako môžete vidieť. Hydro Krpačov. OK, takže my sa uvidíme na svahu a čaute. Dobre, takže čaute, a dolyžovali sme práve jazdu, že? A tu môžete vidieť náš vlek, počkajte chvíľku, lebo máme rukavice jednu. Tu môžete vidieť náš vlek, áno. Akože je v pohode kopec, nie je to akože tak moc malé, že? Akože dá sa trošku, no. Iba tu na začiatku také strmé. No, a to je v pohode. No dobre, no tak budeme asi končiť zase takéto krátke vlogy, budeme po každých 3-4 jazdách dávať. Peace. Zo svahu akurát. Môžete vidieť všade, voda úplne ty kokos brutál, pozerajte na to. Že, Ričo? Čumte na to. Úplne, ty kokos sa stieče úplne. Pozerajte na moje oteplovačky úplne. Ty kokos sú nové ozimovačky, neže oteplovačky. A sme do hotelu, uvidíme či... Kde mám brýle tam, okej? Že uvidíme, že či ešte pôjdeme na svah, ale... Nikto nechce ísť. Dúfam, že ne, lebo... Akože ja by som aj išiel, mňa to baví, lenže strašne voda, všetko premočené a... Ty kokos, čumte, aké mám one, ty kokos, aké mám tieto. Keď zaostrí sa kamera. Asi to nevidíte. Pozeraj. Nevadí. Čum na toto. Tu úplne, ty kokos, šlapenica. Pozrite toto. Úplne brutál. No takže... Ideme sa nažrať, lebo ja som úplne hladný už. Si na obed, ja neviem, či bude niečo dobrého na obed, ale dúfam, že áno, dúfam, že bude nejaký grc. Zase grc. Kde mám rukavice? Dobre, tak čaute. Simon, ako sa ti tu páči? Super sa mi tu páči, varia tu úplne na pík. A tak žijeme si tu, nažívame si tu spolu všetci. A čo na to hovoríte vy? Čo na to hovoríš ty? Pohode, že ryba si pretlak. Ryba si pretlak, tu tam má... To je naša luxusná polievka, ako môžete vidieť. Ale 4 hra. Hej, nedržujú. Ty budeš copyright. Ja chcem, ja potom aj nadášať, ja chcem vidieť.
No dobre, takže sme došli z lyžiarskeho, už sme na izbe. Nedošli sme z lyžiarskeho, ale sme na lyžiarskom. No tak nejak. No čo je? Daj mu! Není to ale... No čo sa nebiješ, Kudrík? Tak ťu berem, som si nanechal. Večeri, Simonko si nalieva čaj. OK, čo na to hovoríte vy ostatní? Čo na to hovoríš ty, Ríša? Čo na to hovoríš, Lukáš? No comment. No comment. Fakt. Dobre, takže tu môžete vidieť moju krásnu tváričku. Vypnem. Áno, a akože som unavený dneska, lebo sme lyžovali. Točil som aj random. Simon hrozne lyžoval. Random shit, takže to všetko dám do jedného videa, dám to na YouTube. Dobre, no tak sa ozvem sa vám v ďalšom videu, takže zatiaľ čau. Toto bolo prefikané.
Takže hello everybody, zdravím vás Kostlivec a vítam vás pri tomto vlogu. A odchádzame práve z Krpáčova z lyžiarskeho kurzu.